Ahojte, vítam vás pri novom videjku na našom YouTube. Dneska tu máme videjko, ktoré bude nadväzovať na predošlé videjko a to je vlastne, že čo som naozaj využila pri balení tašky do pôrodnice a naopak, čo som absolútne nepotrebovala. Ja tu mám dneska tašku vecí, ktoré som sa rozhodla posunúť o mojej kamarátke, ktorá bude za chvíľočku rodiť, čiže ona to ešte možno využije. Sú to teda väčšinou veci, ktoré som ja nevyužila. Takže sa odrazíme od toho a potom si vlastne doplníme, že čo som využila a tak ďalej. Vopred sa ospravedlňujem, máme zasa práve uspávací čas, takže budem zaskákať jak retard, ale tak... To je ako vychovávať malého démona. Dieťa uspaté a my môžeme ísť na to. Prvé 3 veci, ktoré som využila, že maximálne v pôrodnici, a teda tie sa tu nenachádzajú, pretože som všetky minula. Popôrodné nohavičky sieťkované, to bolo akože topka, pretože neexistuje, že si oblečíte nohavičky a taktiež chodiť s vložkou medzi nohami bez ničoho je tiež trošku také nepraktické. Čiže tie sieťované nohavičky boli mega, fakt, vydržali mi vlastne celú porodnicu a dokonca ešte som si potom doma dokúpila, asi 2 týždne doma som ich ešte nosila, takže tie určite odporúčam. Ďalšou vecou, ktorú naozaj si zbalte a zbalte si jej veľa, sú tie gigantické popôrodné vložky, pretože ja som ich mala málo a posledný deň mi musela asi 3 požičať moja spolubývajúca v pôrodnici, takže tých si zbalte určite veľa. To ešte ja som rodila nakoniec cisárskym, čiže som nekrvácala až tak ako ženy, ktoré rodia prirodzene, takže tých si naozaj zbalte kľudne 3 balíky, využijete to a ak to nevyužijete v pôrodnici, donesiete to domov a využijete to určite ešte doma. No a tretia vec, čo som strašne rada, že som zobrala, je oblečenie pre malú. To ma akože všetci odhovárali, že akože nech neberiem, že na čo, že stačí jej doniesť oblečenie až na cestu domov. A ja neviem proste. Oni ako mi ju priviezli na izbu a bola v tej popísanej nemocničnej košielke, tak som si povedala, že ju a že nechcem ju mať v tom, tak som ju hneď prvý deň, ako som ju mala na izbe, som ju prezliekla do jej oblečenia, pretože mi to prišlo, neviem ako to povedať, komfortnejšie, no jej to bolo asi jedno, ale mne to prišlo lepšie, keď bola vo svojom opratom, ožehlenom oblečení, ako v tej nemocničnej košielke, ktorá proste smrdí za dezinfekciou a no, chápeme sa. Lebo tak ja tiež som sa komfortnejšie cítila potom v mojej nočnej košeli, ako keby som mala byť v tej nemocničnej. Dobre, a poďme na tú tašku a vlastne popri tom, ako budem ukazovať veci z tej tašky, tak určite mi napadne, že čo ešte som využila a nevyužila. Akurát tu mám podprsenky, takéto dojčiace, ja som nedojčila takto, že priamo z prsa, takže som ich akože moc nevyužila, ale využila som ich na to, že vlastne som si do nich dávala vložky do podprsenky, hej, keďže mi tieklo mlieko, tak proste som sa tam dala, lebo inak to nedržalo všakže, takže iba na to som ich vlastne využívala, čiže toto je vlastne dávam ďalej, posúvam. Košeľa, tak of course, k tejto košeli mám veľmi nepekné spomienky. Najprv som ho chcela vyhodiť, ale som si povedala, že skúsim ju ponúknuť tej mojej kamoške, že teda možno bude chcieť takú, ja neviem, hoci aj na doma alebo na ďalšie dni v nemocnici, lebo akože je dobre mať viacej košiel, pretože ak rodíte napríklad v zime, tak to je asi jedno, ale pokiaľ rodíte v lete, tak proste tam je také teplo v tej nemocnici, teda neviem, či v každej, hej, ale v tej trnavskej bolo že extrémne teplo a fakt som mala chuť si tú spotenú košelu prezliekať, že 5-krát denne, takže odporúčam viacej košiel si pobaliť. Tu mám klobúčiky na bradavky, vlastne to taký chránič, akože. To som nevyužila absolútne, pretože vravím, nekojila som priamo z prs, takže mi to bolo na nič v podstate, ale teda ak plánujete kojiť, tak určite si to vezmite, pretože viem, že u prvorodičiek to vie byť super pomôcka. Čo som vlastne užívala, bol tento Femibion 3, to je že na podporu dojčenia. A ten som si vlastne kúpila už predtým, ako som išla do porodnice, aby ma čakal doma a vlastne hneď doma som začala brať toto a to mi
pekne rozbehlo tú laktáciu. Kebyže rodím znova, čo nebudem, tak by som si toto zobrala už do pôrodnice a vlastne dávala si to hneď od dňa pôrodu, aby sa mi to nabehlo, pretože naozaj je to super. Ako som už vravela, rodila som cisárským, čiže som si zbytočne kupovala tento vlhčený toaletný papier, ktorý je vraj super, je s extraktom z dubovej kôry, čiže taký ukľudňujúci. A pokiaľ budete rodiť s podkom a prirodzene, tak myslím, že to bude super, takže to tiež darujem mojej kamoške. Taktiež toto, čo je vlastne intimný čistiaci olej, to je na to, aby ste sa nemuseli utierať, proste si tam nastriekate toto a ono vám to umie. Je to taký bezoplachový olej a tiež teda obsahuje aj extrakt z dubovej kôry, čo je vlastne taký hojivý, takže... Tu mám vlastne tie siečkované nohavičky, ktoré mi ešte zostali asi 3 alebo koľko, takže to tiež posúvam kamoške. Tie boli fakt užitočné. Kupovala som si asi za 6 eur alebo koľko stal tento krém na bradavky. Nepoužila som ho ani raz. Ja neviem, ja som nemala nejaký problém s tým, že by som mala nejaké popraskané niečo, takže toto za mňa úplne, že nová vec, nevyužitá, posúvam ďalej. Avšak samozrejme chápem, že niekto to využije, takže to je na vašom uvážení, že či budete chcieť niečo takéto. Lebo akože čítala som, že toto, takýto špeci krémik sa dá nahradiť, teraz už neviem čím, ale úplne jednoduchými vecami, takže v podstate toto mať nemusíte. Pokiaľ to chcete, tak si to zoberte. Pre tie, ktoré máte naplánovaný cisársky alebo náhodou idete rodiť cisárským, tak tento sprej bol super na jazvu vlastne po cisárskom. Je to taký ako keby hojivý biely sprej. On je, keď to nastriekate, tak je to proste biele vám tam zostane. A viem, že od nejakého 3. 4. dňa som si to striekala tú jazvu s týmto. A bolo to fakt príjemné, pretože je to chladivé, to je akože mega. Je to vlastne také proti tomu štípaniu a takto a taktiež to nejako podporuje hojenie rán, takže toto je super. A nie som si istá, ale myslím si, že sa to dá používať aj keby vás náhodou zašívali, tak aj na tie stehy po zašívaní sa toto dá používať. Jedna vec, ktorú ľutujem, že som si nezobrala vlastne so sebou už do pôrodnice, je elektrická odsavačka mlieka. Ja som mala tú takú ručnú, ktorá funguje ako pumpička, ale proste to je oproti tej elektrickej za mňa katastrofa, pretože musíte to stlačať vy, bolí vás z toho ruka z toho stlačania a strašne to bolí, akože extrémne. A s tou elektrickou tá bolesť nie je až taká hrozná, lebo tú bolesť si nerobíte vy, ale robí to ten prístroj a nemusíte to stlačať. Čiže za mňa je elektrická odsavačka super. Aj ak chcete kojiť, no tak zoberte aj tak tú odsávačku, proste je to super, pretože ak sa na vám náhodou dieťa nebude chcieť prisať, tak budete si vedieť to mlieko odsať a dať mu ho po prípade z fľašky. A taktiež, ak by vám nenabehlo mlieko hneď, ako sa vám vlastne babetko narodí, no tak je super to, že tou odsávačkou si začnete odsávať a to mlieko sa vám rozprúdi, hej. Čiže aj pokiaľ chcete dojčiť, aj pokiaľ nechcete, tak proste odsávačka elektrická za mňa naozaj bol, že must have. Ja som ju mala až doma vlastne, keď som prišla z nemocnice a potom až som si ju dokúpila. No a k tomu sa vlastne viaže aj to, že určite si zbalte svoju fľašku pre bábätko. Neviem, či v všetkých pôrodniciach, ale teda v trnavskej pôrodnici požadujú, aby ste mali svoju fľašku na prípadné dokrmovanie svoju, pretože neboli veľmi nadšení, keď majú požičiavať. Takže mne vlastne hneď prvý deň doniesol fľašky Andrej, aby sme mali, pretože to bola vec, ktorú som si nezbalila. Ďalšia vec, ktorú fakt, že odporúčam si zabaliť, je poriadne množstvo hociakého výživného jedla, či ovocie, alebo nejaké musličinky, alebo niečo. Tohto som ja mala pomenej a poviem vám, ak ste vegetariánka náhodou, ako ja, ja som tam proste nejedla mäso, čiže som mala
obedy, raňajky a večere dosť biedné. Akože chápem, že v nemocnici proste to nie je 5-hviezdičkový hotel, ale naozaj akože obedovať, že rýžu s kockami mrkvy a s kockami petržlena, tak mi to nepríde úplne najvýživnejšia strava pre ženu, ktorá práve porodila a potrebuje si nejako doplniť všetky živiny, hej. Čiže určite si zoberte so sebou do tašky nejaké jedlo, nejaké snacky, ovocie, jablka, hocičo, pretože ja som tam bola dosť hladná a potom som musela pýtať Andreja a našich, aby mi doniesli nejaký obed, nejaké normálne jedlo. Teraz mi napadá, že vlastne balila som si iba jedny šľapky. Odporúčam zobrať si šľapky dvoje. Jedný si zobrať nejaké gumené šľapky proste, ktoré si viete dať do sprchy, pretože s týmto som mala problém, že do tej sprchy akože nechcete ísť úplne bosá a trošku mi to bolo také, že musela som sa vlastne s tými šľapkami osprchovať, potom ich vysušiť, hej, do uteráka, pričom som sa ani ohnúť nevedela, takže to bolo také dosť ťažkopádne. Teraz, keby to mám druhýkrát spraviť, tak vlastne by som si zobrala jedny gumené šľapky do sprchy, ktoré by som si nechala tam v sprche, nech sú mokré, nech si robia čo chcú. A potom by som si určite zobrala nejaké takéto mäkké papuče na izbu a na behanie, pretože toto mi tam fakt chýbalo. Napríklad ja som si do tašky do porodnice balila aj nejakú skincare a poviem vám, na to. Fakt vykašlite sa na to, pretože jediná hygiena, ktorú budete zvládať robiť, je dať si mega krátku sprchu a umyť si zuby. Hej, ostatné vás ani nenapadne. Napríklad ja som si za celý čas, čo som bola v porodnici, neučesala vlasy. Absolútne. Mala som síce zbalenú kefu, ale mňa to tak nezaujímalo, že som si vždy iba preondila cop alebo drdol a vôbec som nerozmýšľala nad tým, že sa idem česať alebo že si idem umyť tvár alebo ja neviem, že si idem robiť skincare, hej. Čiže toto za mňa bolo úplne zbytočné v tej taške, iba to zaberalo miesto, takže to by som si už druhýkrát nebrala. Čo by som strašne ocenila, kebyže mám vlastne prvý deň potom, ako som sa po cisárskom snažila postaviť, keby mám nejakú strašne presladenú vodu. Akože reálne. Myslím si, že to prvé postavenie sa po porode je jedno, že či to je po cisárskom alebo po normálnom, je veľmi ťažké. A s tým, že vy ste strašne unavená, nemáte žiadnu energiu, ešte ste nič ani nejedli, nepili, proste nič, tak vtedy by som fakt ocenila tam mať nejakú fľašku koly alebo ja neviem čoho, proste cukor, energia, niečo strašne presladené, čo vás troška vstýči. Vec, ktorá mi bola taká, že trošku zbytočná, bola vlastne, že som brala 2 balíky plienok, keďže vy v pôrodnici dostanete taký balíček, kde máte aj plienky a taktiež máte plienky aj na izbe nachystané, čiže možno je dobré si zobrať akože zo pár plienok, ale určite nie celý balík. Myslím si, že pol balíka by úplne stačilo. Ja som napríklad kupovala aj plienky nulky, ktoré sú úplne že malinké. Brala som ich pre istotu, pretože nevedela som, hej. A bola som prvorodička, takže... Ale proste zobrala som ich, ani som ich nevyužila, pretože Astridka bola obrovské bábo, takže sme hneď používali jednotky. A vlastne mala som ich tam dostatok, fakt som neminula vôbec ten celý balík, ktorý som mala tých jednotiek. Potom také veci, viem, že niekto si tam nosí aj svoju zavinovačku alebo teda perinku. Ja som ju osobne nemala so sebou, ale je to tiež ako s tým oblečením, že vlastne pokiaľ chcete mať to bábätko vo svojom, tak si to môžete zobrať a to bábätko si hneď ako vám ho dajú prehodiť do svojich vecí a tam to môžete odovzdať a nemusíte vôbec mať to nemocničné. Mne to vtedy prišlo tak, že mohla som zobrať tú našu perinku, pretože by mi to bolo tak príjemnejšie, že je vo svojom a nie v tom nemocničnom. Čo som kupovala a naozaj využila je ousený kúpeľ. Ten je kvázi povinný na zozname do Trnavskej nemocnice a ten som potom využívala vlastne ešte doma pri kúpeľoch, keďže tie babetka, oni sa tak šúpu potom aj 2 týždne, 3 po pôrode a tá ousená kúpeľ je fakt super na to. Takže to som naozaj využila, ešte som tuším dokupovala aj druhú, pretože tam nám už došla, čiže to bola vec, ktorú sme naozaj využili.
Ďalšia totálne nepotrebná vec, ktorú som len mala v taške a mi tam zavadzala a zaberala priestor, bol župan. Prosím vás, ak rodíte v lete alebo proste v teplejších mesiacoch, tak župan naozaj nepotrebujete. Ja som za celú dobu ani len nevytiahla nič proste. Všetci hovorili, áno, zober si župan, keď pôjdeš zo sprchy a tak, ale neviem. Pokiaľ vám napríklad vadí to, že nechcete, aby vás videli v nočnej košeli iba keď idete na návštevy alebo za rodinou alebo niečo, tak si ten župan zoberte, ale zoberte si nejaký mega tenký, nie taký ten fluffy, huňatý župan, pretože sa reálne ubaríte a ten tenký vám bude stačiť, pretože na tých novorodeneckých oddeleniach a proste na 6. nedeli je kvôli bábetkám extrémne teplo, takže klasický župan u mňa naozaj minus, zabral mi polku tašky a bol úplne nepotrebný. Ďalšia vec, ktorej si berte 2 kopy a 2 kila je toaleťak, pretože áno, toaleťak vám tam nedá nikto, čo je akože dosť bieda na nemocnicu, ale teda toaleťak si určite zoberte z domu svoj a zoberte si ho určite viacej, namiesto toho župana sa vám tam perfektne zíde. To by bolo, myslím, všetko. My sme tu akurát vystihli s našim spánočkom a teraz už sme hore. Takže dajte mi vedieť, či vám videjko pomohlo, po prípade, čo ste vy využili a nevyužili a ja sa na vás budem tešiť pri nejakom ďalšom videjku. Je dosť možné, že aj s Astridkou. Tak sa majte krásne a vidíme sa inokedy. Bye!